Takže ja neviem, ako vám to mám vysvetliť, ale keď to nepochopíte ani teraz, tak ja neviem, asi presne začať videa na YouTube, pretože to potom fakt nebude mať zmysel, keď tomu nebudete rozumieť. Ahoj, ja vás vítam pri tomto novom videu a v tomto videu som to ja a nie Majo Seman a hneď zistíte všetko, len počúvajte, dobre? Moja tvorba na YouTube je momentálne niečo také, ako keby, že herec hrá v nejakom filme. Viete, možno niektorí dostanete šok, ale Majo Seman nie som ja. Je to rola, ktorú som si vymyslel a prezentujem sa ňou na YouTube, niečo také ako, neviem či poznáte, Glozel, alebo proste Hogi, Miranda. Zaujímavé je to, že Mirandu som našiel na YouTube, takže mi niekto začal písať, že ju kopírujem, ale to je nepodstatné o tom, keď tak inokedy. V realite som úplne iný ako na YouTube, viete, ja som úplne normálny človek ako vy, ja chodím kakať, cikať a správam sa v normálnom živote, teda s ľuďmi, keď som s niekým úplne normálne a nie ako Majo Seman na YouTube. Viete vôbec, prečo točím tieto videá niektorí, alebo viete, prečo som vôbec vytvoril Maja Semana? Pravdepodobne nie, lebo som o tom nikomu nehovoril, ale hlavná vec, že 50% a myslím si, že aj viac, kľudne tých 90, mudruje a tvári sa, že vie všetko a potom píšu úplne hovadiny. Ja som vždy obdivoval youtuberov a chcel som byť youtuberom, nie kvôli peniazom ani vašej, jak tomu hovoríte niektorí, sláve, z ktorého mám úplne to najväčšie minimum, čo asi ide. Pobaviť človeka bolo vždy pre mňa niečo akože úplne skvelé a bavilo ma to robiť. Pobaviť alebo rozosmiať niekoho je zámerom týchto videí, ktoré točím ako Majo Seman. Vy si asi ani neviete predstaviť, akú mám radosť, keď proste vás to video pobaví a proste sa pri ňom zasmiete. Potom to robí radosť aj mne a mám z toho radosť takisto, keď aj vy máte z toho. Prečo točím vlastne Maja Semana a prečo som ho vôbec vytvoril? Ja som nechcel byť ako ostatní youtuberi, teda viac ako 70% youtuberov u nás, a to byť nudný, obyčajný a proste ničím nezaujímavý, ničím nevýnimočný, proste rovnaký ako všetci ostatní. Mojím cieľom alebo zámerom je ponúknuť vám niečo, na čo úplne nie ste zvyknutí, niečo iné a nové, aby ste nepozerali furt to isté dookola, tie isté nudnosti, aby ste sa pri tých videách fakt pobavili, pretože myslím si, že o tom YouTube je, aby vám priniesol niečo, čo vás bude baviť a zabávať. Je tu až moc veľa rovnakého na našej scéne, preto som si myslel, aké bude super byť niekto iný alebo proste urobiť niečo iné. Lenže v poslednom čase mi to prináša len komplikácie a nejaké starosti. Či už nejaké hejterské komentáre, ktoré mi píšete, alebo proste či v škole, alebo hlavne to, že ľudia ma berú ako človeka z YouTube, teda ako Maja Semana, a pritom nevedia, že ja som v realite úplne iný ako v tých videách. YouTube mi samozrejme priniesol strašne veľa kamarátov, známostí, super možností, ale taktiež veľa tých komplikácií. Samozrejme, aj tak to milujem robiť, pretože YouTube je niečo skvelé podľa mňa a ja milujem zabávať ľudí, milujem sa akože, nie že ukazovať, ale proste zabaviť vás. A je to neuveriteľné, že už sa mi podarilo zaujať skoro 10 000 ľudí. A je to super, že títo ľudia pochopili tú srandu, zobrali si ju a vedeli si ju potom užiť, akože nejako väčšina ostatných, že sa tvária furt vážne, furt sú zakysnutí, vážni a neviem, majú nejaké problémy. Takže prosím, pochopte, že tieto videá Maja Semana sú pre vaše pobavenie, aby ste našli niečo iné okrem starosti a trochu sa odreagovali, aby ste sa zabavili. Podľa mňa je to chyba mainstream youtuberov a youtuberiek, že nie ste zvyknutí na niečo nové, niečo iné. Ste zvyknutí vlastne len na to isté stále dookola, preto keď ja natočím niečo napríklad ako Famous Song alebo Boky ako Skrin, tak je to hneď zlé, nie kvôli tomu, ale proste vy neviete pochopiť tú srandu a zabaviť sa pri tom, pretože ste furt vážni a nie ste zvyknutí niečo iné. Aby ste videli nejaký rozdiel medzi Majovými videami a medzi mnou, tak dole do popisu vám dám kanál, založil som si kanál, na ktorý budem točiť normálne videá, aby ste ma spoznali aj ako normálneho človeka. Ten kanál sa volá My Psycho Life a máte ho dole v popise, takže mi tam choďte dať odber a to je asi všetko, teším sa, že ma spoznáte ako normálneho, teda už aj v tomto videu som bol normálny, len taký ako keď, nie že smutný, ale tiež príliš vážny. Takže to je asi všetko. Dole v popise máte odkaz na ten druhý kanál, na ktorý budem točiť normálne videá a ahoj!